Je tu ďalší diel série Rondogov quiz. Mám 5 životov, jednu napovedu, ale nepriaznivé platné ovplyvnenie, len polovica bodov za správnu odpoveď. Čo je škoda, som v striebornej úrovni, tak mohol som sa snažiť dostať do zlatej, tak toto nepôjde. Ktorý z týchto vtákov je stehlík? Typol by som si Pčko podľa tej červenej hlavy, ale či je to tak? Áno. Stehlík. V akom oceáne sa nachádza Arabské more? Indickom. Čo znamená výraz ad hoc? K tejto veci v súvislosti napríklad. K tejto veci by to mohlo byť, ale dám napovedu. Pri ktorej rieke prehlásil Gaius Julius Caesar, kocky sú hodené. Rubikon. Ktorý znak chýba? Štverec, po česky štvorec, 4. Trojuholník 3, obdĺžnik 4. Takže trojuholník 3. Ktorý z uvedených tenisových turnajov je najstarším turnajom na svete? Wimbledon. Maslo sa skladá hlavne z maslo. Tukov. Dobre. Na ktorom strome nájdete šalude? Na dube. V ktorom roku začala druhá svetová vojna? 1939. Ako dlho trvá polčas vo futbale? 45 minút, čiže 3 štvrte hodiny. Názov politickej strany TOP 9 je odvodený od slov tradícia, odpovednosť, prosperita. To by som dal. Blížime sa k dennému limitu. Dúfam, že tam aj dojdem. Ktorý z nasledujúcich vedcov sformuloval gravitačný zákon? Newton. Ktorý z uvedených názvov nepatrí kontinentu? Arktída. Toto vždycky. Arktída, Arktída nie je kontinent. Vybodkovaný štát Veľká Británia, čiže Bčko. Stále polovica bodov. Ako sa volá hlavné mesto Mongolska? Ulan Batar. Ako sa volá hlavné mesto Bulharska? Sofia. Ktorý z oceánov je svojou rozlohou najväčší? Tichý. Ktoré číslice chýbajú? No, tu som neprišiel, aký je to systém. Využijem nápovedu, ale skúsim nejako porozmýšľať. Súčet nebude rovnaký, lebo od oka tu je 4000, tu je 3000. Rozdiel tu bude 1600, ani to nebude. 3007 1419, ako to môže spolu súvisieť? Vôbec netuším. Čo sa s tými číslami môže robiť? Je tam štvorka, štvorka. Štvorka, štvorka je tu, štvorka, štvorka, jednotka. 2409. Či tie okna tvoria akože uzavretý celok, že v tom treba hľadať súvislosť alebo medzi oknami.
To neviem. Skôr ma láka hľadať to medzi tými dvomi číslami nejakú súvislosť. Ale akú? Skúsime ciferný súčet 10, 11, 12, 16, 25, 6, 15, 20, 28, 31. No, netuším, čo to je. 2305. Ak viete niekto prečo, napíšte mi. Ultrazvuk je zvuk s frekvenciou ultra. A že by až takýto vyšlo ako 20 000. 20 000 Hz. Obchod Sephora je zameraný na kozmetiku alebo kabelky. Dám kabelky. Kozmetika. To som váhal medzi tými dvomi. Kozmetika. Sephora je kozmetika teda. Jungmann, Dobrovský, Dobner patria do obdobia národného obrodenia. V akom podnebnom pásme sa nachádza Európa? Severné, mierne. Latinské slovné spojenie alma mater označuje absolvovanú vysokú školu. Ktoré číslo chýba? Tu je to, tu som súčin. 6, 30, 24, 72. 24 krát 2 je 48. Ako sa volá herec, ktorý stvárnil postavu Lucifera a rozprávke Ščerty nejsou žerty? Hermanek. Spevákom skupiny Tri sestry je. Nie, nie, Aleš Brichta, že by. Lou Fananek Hagen. Tri sestry. Tri mená, tri sestry. To si zapamätám. Loufana Negagena. Tri životy. Dúfam, že dojdem do konca. Loufana Negagen. Tri sestry. Ako sa slovensky nazýva druh človeka? Latinsky pomenovaný homo sapiens. Človek rozumný. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Plus 7. Plus 14. Plus 21. Plus 28, plus 35, 115. Koľko padov má nemčina? Nominatív, genitív, datív, akuzatív, takže 4. Choroba, pri ktorej človek nemôže hovoriť, sa nazýva afázia. Mutizmus. Mutizmus, mutant. A mut. Mutizmus. Doplňte čísla. 1, 8, 27. Sú to ako keby mocniny. Osmička je 2 na tretiu. 27 je 3 na tretiu. 64 je 4 na tretiu. 5 na 3, 6 na 3, 6 krát 6 je 36, 36 krát 6, malo by to byť 216, musí to končiť na 6. Nápoveda, ktorá mačkovitá šelma je známa ako najrýchlejšie suchozemské zviera, gepard. Ako sa nazýva spôsob rozmnožovania živočíchov spojený s kladením vajec? Vajcorodosť. Už nemám žiadne ovplyvnenie, ale dosiahol som denný limit.